Takže ja som rozmýšľala, akú recenziu by som vám mohla priniesť, a ako som tak prechádzala mojou poličkou, uvidela som moju úplne jednu z najobľúbenejších kníh, a teda recenziu na ňu som ešte nevidela. A síce je to Siročine slečny Peregrinovej pro podivné deti. Teda táto knižka je v češtine. A ako prvé by som predviedla tú knihu, ako vyzerá, pretože keď proste idete do knihkupectva, to je to prvé, čo uvidíte. Takže na začiatku je tu taká fotka dievčaťa, ktoré nestojí na zemi, levituje, alebo ako sa tomu hovorí. A zozadu sú tu také strašidelné obrázky, tak pecka. A keď si knihu otvoríte, úplne je úžasná, jedna z mojich proste najobľúbenejších. Je takáto, vyzerá ako stará. Tu je napísané zlatým písmom meno tej slečny, ktorá vlastne ten siročinec, tu na tento roh, teda okraj, a je taký fakt proste ako stará kniha, a to aj keď ju máte vlastne v prebale na poličke, vyzerá proste ako stará kniha. Keď si otvoríte túto knihu, vidíte, úplne prepracovaná kniha, proste je to úplne úžasné. Proste krásna a je tu na. A každá strana je proste vyzdobená, je proste nádherná. A ešte jedna veľmi veľká zaujímavosť je tá, že táto kniha je vlastne plná takých fotiek starých, strašidelných, ktoré sú teda že vraj fakt skutočné fotky. A vlastne tieto fotky píšu ako keby ten dej a je to úplne úžasné. Takže obal tejto knihy a celá táto kniha vyzerá úplne úžasne. Asi krajšiu knihu som nevidela, proste úplne najviac. To je tak prepracovaná kniha, že koniec. A toto je vlastne prvotina autora, autor Ransom Riggs. A má byť aj pokračovanie a táto kniha má byť aj sfilmovaná. No, takže a teraz tej samotnej recenzii. Táto kniha teda bola prvýkrát publikovaná v roku 2011 a je o mladom 16-ročnom Jacobovi. Táto kniha sa vlastne točí okolo neho. On má deda, ktorý bol z Poľska a počas druhej svetovej vojny musel opustiť krajinu a žil v siročinci, niekde pri Británii, alebo tam proste niekde pri Anglicku. Neviem kde presne, a bol to ako keby ostrov a popisoval ho úplne ako, že to bolo nádherné miesto. A rozprával mu vlastne príbehy, že tam žili také deti, ktoré, ako by som to nazvala, boli podivné, mali divné schopnosti, vedeli lietať, mohli ste ich vidieť iba keď mali oblečenie. No a on im veril, proste Jacob mu veril, a keď bol malý, hovoril si, že raz tam pôjde a chce to vidieť, lenže ako stárol a ako mu rodičia furt hovorili, že to pravda nie je, a tak on tomu prestal bohužiaľ veriť tiež. Jacob sa mi zo začiatku zdal, na začiatku knihy sa mi zdal hrozne proste taký typický 16-ročný americký chlapec, rozmaznaný, hrozný, proste som ho nemala rada. Ale postupom času pôsobil veľmi vyspelo a ani sa mi nezdalo, ako keby mal 16 rokov, proste pôsobil o mnoho staršie. Takže vlastne Jacob prestal veriť tým príbehom a jeho dedo starol a viete, ako to je so staršími ľuďmi, proste mal vidiny, že ho chce niekto zabiť alebo tak, a jedného dňa vlastne zavolal Jacoba, že sa niečo deje, a on keď prišiel, tak vlastne bol svedkom, ako jeho dedo umrel. Takže bol vlastne svedkom smrti jeho deda. Alebo vraždy. No a Jacob vlastne popisoval, že videl jedného muža a on bol so svojím kamarátom, ale jeho kamarát ho vôbec nevidel. A keď toto bolo na začiatku knihy, takže to vám môžem ukázať. A keď vlastne išiel na policajnú stanicu, aby im ukázal, že koho videl, aby urobil, viete, ten proste popis toho páchateľa, tej osoby, tak im popísal, kde to je? Hľadám, stále hľadám. Aha, tuto je.
tak im podpísal vlastne takéhoto muža, vidíte, všetko je tu také prepracované a určite je to lepšie, keď vidíte tú fotku, lepšie si to predstavíte podľa mňa a tento obrázok je fakt podľa mňa úžasný. No a proste nikto mu nechcel veriť a on bol dosť taký pometený z tej jeho smrti, proste ho to zložilo a navštevoval psychologa. A on vlastne chcel zistiť, kde je pravda, keď videl toho muža s tými chapelami v ústach a rozhodol sa, že pôjde teda na ten ostrov, nájsť ten siročinec. A jeho psychológ bol akože výborne, pecka, dobrý nápad, mal by si tam ísť a tak sa tam vybral so svojím otcom. No a tam vlastne začína celé to dobrodružstvo a je to fakt napínavá kniha. Ja si teda nepamätám, kedy som mala tak rýchlo prečítanú nejakú knihu. Bolo to napínavé od začiatku až do konca. Určite vám ju odporúčam. Je tam jedna vec, taká zápletka, viete, ľubosná, na ktorú hovorím nie, fuj, bolo to hnusné, nebolo to správne, bolo to odporné a ak ste náhodou túto knižku čítali, viete, o čom hovorím. A ak nie, tak vám to nechcem povedať, pretože to bolo fakt hnusné. Fuj. No, takže určite by ste si túto knihu mali prečítať, neoľutujete. Bola síce drahá, není ani veľmi hrubá, stala 15 €, ale vyzerá úplne úžasne, neľutujem to, je krásna. Tie obrázky, proste pecka. Teším sa na to pokračovanie, malo by výjsť v roku 2013. Teda vlastne mala výjsť tento rok, teda nevyšla. Ale nevadí, pretože ak bude aspoň tak dobrá ako táto, tak stojí za to čakať. Takže dúfam, že sa vám táto recenzia páčila a uvidíme sa pri ďalšej. Tak ahoj!